Táto časť bude o tom, že kde vlastne ideme. Našli sme tu vlastne pomocou tejto apky. Skrátka Camp for Night, ak to nebude vidno. A kde sa to nachádza? Manínska Tiesňava. Manínska Tiesňava v, tuším, že Považská Bystrica. Musím to pozrieť ešte. Smerom Považská Bystrica, tuším, že je to. Čiže dáme ešte Považská Bystrica. Považská Teplá, Považská Bystrica. Máme search area. A nájde nám tu všetky kempy v okolí. Čiže ešte nás, čo kde zbrali? Manínska Tiesňava a je to vlastne Považská Bystrica. Toto je áno. Čiže tento kemping Manínska Tiesňava. Tak. Mali by to mať nejaký bazén. Mali by to mať nejaké bunky, priestor na spanie a vecka, sprchy. Tu na Camp for Night je napísané, že parkovanie nejakých 33 €. Pre 25 ľudí to tam vychádza. No, celkom dobré hodnotenia. Už tam vlastne žena volala. A čo ti povedali? Že tam majú celkom plno. Že bolo lepšie sa asi dopredu objednať na hlavne piatok, sobotu. Nedeľa až do štvrtok nie je taký problém s miestami a že treba hlavne dodržovať poriadok. Bytový poriadok, čiže o 10:00 nočný kľud a poriadok a tak ďalej. No to nás hlavne zaujímalo kvôli tomu. Máme 1,5-ročné bábätko a nerad by sme išli niekde, kde o 10:00 ešte mladí vystrájajú do polnoci alebo aj dlhšie. Takže tam ideme. Tá cesta tam bude trvať koľko, sme pozerali? Zhruba okolo sekundu. Nie som vôbec... 2 hodiny, nie som vôbec pripravená na to, nie, lebo som to teraz pozerala a zabudla som, takže také 2 hodinky cesta, 131 km. To má odtiaľto zo Železnej Breznice. Chceli sme pozrieť aj cez Tourajské Teplice, len môžete 50 € vstup. Takže nič. Na osobu dospelú jednu. Takže sme si to rozmysleli, že pôjdeme len teda do tej Manínskej Tiesňavy a je tam celkom dosť atrakcií. Cyklochodníkov, turistiky, horolezectvo je tam a ešte splavovanie rieky. Tuším, že tam rieky Váh, kúsok odtiaľ. A samozrejme je tam veľa zrúcanín. To je všetko, čo si chcela? To je všetko, čo som chcela povedať tomu. Som aj nechcela. Takže ešte vsúka o varení, čo sme vlastne so ženou vymysleli, že čo sme chceli robiť, respektíve čo sme kúpili. To sú vlastne dosky na krajanie. To je vlastne z Teska, toto je z Lidla, tu je oslička. Toto je dokopy nejakých 7 € za dosky. V Tesku sme kúpili tieto dôzy, je vlastne príbor. A do nich sme si dali koreničky. Plus cukor a sol. Pôjde do týchto. Ešte vlastne teoreticky bude jedna na kávu. Kúpili sme tam aj takýto rajbát na sír. Má to celkom logiku, že keď budeme tam niekde strúhať sír, tak nechceme alebo niečo iné, jablko, alebo čo, aby to bolo všade inde. Druhá doza.
Lidl sme dneska našli asi cca za 8 €. Takýto set. Mi prišlo celkom za rozumnú cenu. Musím to takto odopnúť. Je to vlastne miska, 2 poháre, ďalšie 2 poháre. Potom je tu ako keby ďalšia miska, alebo teda veľký tanier, jeden set príborov, druhý set príborov. Vlastne nepotrebujeme všetky. Ďalšia miska, to je fajn. A potom je tu 4 taniere. Dáme tomu, že plitké, hej. Toto sú také hlbšie troška. Reálne to nie je nejaký rozdiel veľký. V tom sete boli ešte takéto maličké taniere, ale tie neberieme. Bereme si ešte do klasické flašky malej olej. To teraz neviem, kde bola žena. Je to celkom jednoduché. Môže sa nosiť. No, ešte by som nezabudol varič. Ten som ho spomínal už minule. Máme tento box. Stalo to tuším, že nejaký 37 €. To je vlastne takýto varič. Je na takéto maličké kartuše s takou poistkou. Sa vlastne uzamkne. Dáva sa na max plus oheň, tu bude iskra. Tak asi nie. Aha, tu mi to vypadlo, vidíte? Čiže toto dáme takto. To musí smerovať do tej poistky. Samozrejme, že tento kolík musí ísť dnuka. Vypadnutý von. Čiže teraz keď sa to zamkne, vidíš, tak napichne. Hop, teraz je to zamknuté. Tu hádže iskru. Teraz ide plyn. Hop, a ide oheň na max vlastne. A už si potom iba človek reguluje. Tak, teraz je to vypnuté, teraz je to zamknuté, teraz to vyhodím von. Toto by mala byť podľa mňa nejaká prepravná poloha, takáto návod. Tak. A na to sme si ešte za 23 € kúpili takýto hrniec, ktorý sme sa teda rozhodli, že bude mať nejakú optimálnu veľkosť. Takže ešte raz, takýto hrniec. 23 €. Ide o to, že tam nie je ten teflon. A tým pádom sa to nezaškriabe. A celkom dobre sadol ten varič. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. A
úplne sme to takto senka nahádzali, kašlem na to, ideme to ani riešiť, tu je kopec miesta. My sme chceli, tak sa to tam dá ešte lepšie uložiť, aj vyniesť, zložiť ten nadrát, aj všetko, ale na čo, ideme sami traja, senka dáme bábätko, my si máme kde sadnúť. Čiže vôbec to nejdeme riešiť. Kočík, veci, jedlo, varenie, periny, elektrika, nabíjačky, tášky nejaké. Gotta find my way to you, even though you're next to me, no matter what I do. Môžeš ukázať zadok. Čo? Nemôžeš ukázať Jaj. zadok auta, myslím. Jaj. Aký tam je bordel. Jaj. Ale pekne zvuk. Tam sedí naša dcéra, som zvedavá, ako vydrží dvojhodinovú cestu, ideme prvý raz. Okrem, to je môj krásny manžel, akce úsmev do kamery, ktorý celý... Seba to, že pozdedeme. Celé ráno makal. A to som ja, ctená manželka a ideme najskôr do Žiaru. Prvá zastávka bude Žiar, samozrejme Lidl, aby nám nič nechybalo a potom dúfajme teda, že dojdeme do Maninskej Tiesňavy, čo je približne pri Považskej Bystrici, takže dúfam, že budeme mať šťastnú cestu a že naše dieťa to prežije celé. Dobre. A tu mi to našlo hneď. Maninská Tiesňava. A môžeme si spustiť. 116 km. Pokračujte 50 metrov po tejto komunikácii. OK. Čiže ideme vyskúšať Renault Traffic navigáciu. Budeme vidieť. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Most, vidíte? Ďalší most. Tu máme rieku Bach. Samé stromy do pekla.
No, takže sme po príchode. Oproti Miška dáva papať Aurelii a už vypila jedno malé pivo, pozerám. Ja som sa nestihol ešte ani napiť. Takto som to vymyslel. Predbežne. Takto sa dajú dozadu veci. To je jedlo, veci, varenie sa ešte pokojne zmestí senka dopredu. Elektrika. Zatiaľ takto. A tuto som dal túto slnečnú clonu. Tu nemáme úplne brutálne peklo. Dopredu som dal solár. Slnko je zatiaľ nepriamo nad ním. Tu priemernú spotrebu 7,2. Čiže ešte raz. 643, predtým bolo 510 a 7,2, čiže spotreba ešte klesla na 100 km. Vlastne nejaký výkon toho solária, toho solárneho panelu. Čiže je tu tento kábel. Ide senka z boku. Dobre, takže som vás oklamal, nie je to tento, ale tento. Tento ide do tohto zdroja, dozadu. Tak, teraz si ho zapneme. No, vidíme, že už nám ťahá zo soláru, ale my... Takže tuto pekne vidíte. Nedá sa mi to veľmi, aby ste to videli, je to také makro, ale skrátka tu je normálne zástrčka a tu sú solárne panely a teraz mi krásne ukazuje, že pomaličky mi dobíja 16 W. No. Nič extra, ale slnko je ešte na opačnej strane. Čiže Manínska tiesňová kemp, ideme pozrieť kuchynku a potom pôjdeme pozrieť vecka. Toto je kuchynka. Jedná sa vlastne o taký menší kemp, čo je vlastne super. Dve umývadlá, logo, tu von. Behajú nízke, celkom pekne svieti slnko. Toto sú vecka.
No. Páči sa mi, že je to tu rozdelené. Tu sú vlastne sprchy. Veľmi pekné, celkom akože, na môj vkus. Dajú sa pekne zamknúť. Fén, umývadlá, zrkadlá. Akože vkusné. Sú pisuáre, umývadlá, veďko. Mimochodom, toto natáčam. A tie viecká sú vlastne z nedele na pondelok. Z nedele na pondelok, kedy vlastne pravdepodobne tu bolo dosť veľa ľudí. Všetko tu je vlastne, kde stáli auta a všetko. A sú pomerne čisté, pekné. Na to, že je proste deň po viacerých ľuďoch. Tak, Myši? Áno, výborne toto. Bubu? Prvé veci, ktoré sme zabudli, tak Myška si zabudla knižku a ja som si zabudol foťák a dáždik sme zabudli pre malú, pretože svietí dosť prudké slnko a nevieme, ako bude malá. A navšak v konečnom dôsledku zatiaľ všetko super. Jeden z najväčších problémov, ktorý vidím ja, bude to, že pravdepodobne mi nevypína úplne všetku elektroniku v aute, proste keď auto len tak stojí. Tento displej som si vypol, ten klasický, lenže problém je aj s týmto. Veľmi si neviem predstaviť to, že to bude celú noc tak svietiť. Čiže vlastne všimol som si, že to auto má nejaké uvítanie alebo niečo také. Predpokladám to, že keď sú otvorené bočné dvere, to je skrátka ako keby on reaguje stále tak, že má to byť zopnuté, aby to ten človek videl. Ak niekto z vás má Renault a viete, ako to vypnúť, bez toho, aby som ja musel čítať návod, tak budem veľmi rád, ak mi poradíte. Zatiaľ som teda vyskúšal zavrieť obidve predné dvere a budeme vidieť, či sa to vypne. Displej tamto vidím, že ukazuje 12 V, baterka, záložný režim. Ale teoreticky by sa to malo vypnúť samé. Manželka to nejako vymyslela, rozhodla sa, že tam dáme deku. Lenže sme nevedeli, ako to upevniť, tak sme tam dali SK pásku. Dúfajme, že nám nevypadnú tie gumené držiaky, neviem na čo to tam je, asi to sú nejaké dorazy, také to podobné. A malá matieň. Hotovo. No, teraz je to akurát presne, ako som vravel. Čiže vlastne, pozrite sa, nič nesvieti. Hej. Čiže Renault Trafic Space Class, keď budete potrebovať vypnúť tento predok natrvalo, je potrebné pravdepodobne, aby boli zatvorené obidve predné dvere. Ak by bolo nejaké iné riešenie, tak by to bolo celkom fajn. Lebo prakticky to trvá zhruba nejakých 15 minút, alebo 20, pokým sa to celé vypne. Aj keď si tam človek nastaví vlastne ten úsporný režim taký. Takže tak.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Dobrý, ako toto lezenie tu funguje? Dobrý. Treba prísť s výstrojou Áno. a vedieť, čo s ňou treba robiť a jesť. A čiže je to voľne otvorené, hej? Áno, sú tu obmedzenia kvôli vtákom, niektoré sektory sa nemôžu liesť v určitom čase. I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're